Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, kde vám ukážem veľmi častú chybu alebo pascu, ktorú môžete využiť na vášho supera, ktorá sa aj mne veľmi často stáva a je to typický príklad toho, ako môžete využiť náskok vo vývine hneď na začiatku vašej partie. Ale ešte predtým, než začneme a ukážeme si túto partiu, vás poprosím, stlačte odoberať tento kanál, budem vám za to veľmi vďačný a takisto ma to pozbudí v ďalšej práci a v ďalších videách práve pre vás. Ale poďme sa teraz pozrieť na partiu, ktorá sa odohrala v roku 1864 a tento scén a táto sekvencia ťahov sa stále opakuje, pretože je to obľúbené otvorenie, sám ho veľmi rád hrávam. Bielý mi hral Paul Morphy, ak ste o tomto šachistovi ešte nepočuli, odporúčam vám napríklad Wikipédiu alebo Google a rozhodne nájdete o ňom veľa zaujímavostí. Jazdec F3, jazdec C6, myslím, že s týmto ste sa asi všetci už niekedy stretli, prišlo strelec na C4, jazdec F6. No a tu sa Paul Morphy rozhodol zahrať D4, čo je veľmi také energické pokračovanie a po vyhodení, tu vás chcem iba upozorniť, pokiaľ to hrávate bielými, výmena pešiaka na D4 nie je úplne taká prijazná, pretože ten pešiak je tak či tak slabý a vy ho vezmete, ale zámyslom toho bieleho je hrať práve na aktivitu a vývin figúr. Preto hneď zahral malú rošádu, aby dal kráľa do bezpečia, zároveň veža je pripravená na nejaký budúci útok, prišlo strelec na C5. No a tu vidíme vlastne to, že pokiaľ teraz biely nebude hrať veľmi energicky, tak čierny v podstate sa rýchlo schová s tým kráľom, ktorý môže byť a ktorého chceme, aby bol cieľom vlastne útoku. Ešte teda ja som tu naznačil takú možnosť, že po malej rošáde, čo by sa stalo, ak by teda s tým strelcom ten čierny nevyšiel dopredu na to C5, ale napríklad by sa ulakomil ako keby na ďalšieho pešiaka, no a tu už v podstate ten čierny musí byť nachystaný na veľké nepríjemnosti, pretože práve prichádza to spomínané veža na E1, vidíme tu väzbu, ten jazdec je zrazu ako keby úplne zaseknutý po D5, teraz biely samozrejme tým strelcom neustupuje, ale berie pešiaka na D5, toto je v zásade vec, ktorú máte hneď podchytenú, no a potom, ak to čierny vyhodí, tak teraz si prípadne pauznite na chvíľu video, ako by ste pokračovali, lebo zrazu ma už bieli aj o figuru menej a verím, že ste na to došli. Jazdec na C3, zase vývin a veľmi prijazný. Vidíme, že ten jazdec ohrozuje dámu, ten jazdec ohrozuje aj s vežou toho jazdca, hrozí nám šach. No a samozrejme, pešiak nemôže zobrať jazdca na C3, pretože ak by sa to stalo, tak by prišiel čierny o dámu. Čierny musí niekde uhnúť s dámou, no a príde jazdec na E4, teda tú figuru doberieme naspäť, no a v tejto chvíli hrozíme aj veľmi nepríjemnými odťažnými šachmi na toho kráľa, na tú dámu a toto je situácia, ktorú naozaj ten čierny nechce zažiť. Preto ten čierny aj v tej partii teda postupoval tak, že chcel dokončiť rýchlo vývin, ale tu práve biely zase stretnete sa tu možno s rôznymi pokračovaniami ako C3 a podobne, ale treba ísť priamo na vec a hneď vlastne zabraniť tej rošade tým, že napadneme figuru. E5, napadnutý je jazdec, no a teraz vlastne toto je tá kľúčová pozícia, do ktorej sa veľa z vás, alebo ste sa už buď dostali, alebo sa ešte len dostanete. Každopádne túto pozíciu mne vznikla, či už na Ličesi, alebo na Českome, naozaj, že tisíce razy. No a tu v podstate ten čierny teraz stojí pred takou dilemou, že kam s tým jazdcom ako keby ustúpiť. Na poličko D5, tam by ho vyhodil strelec, takže povedzme, že ho vylúčime. Na poličko H5 sa mu teda veľmi nechce, lebo je to tak akože na kraji šachovnice, veľmi málo kedy také niečo spraví. Takisto sa tomu čiernemu nechce zacúvať na G8, aj keď inak paradoxne možno toto je také akože pokračovanie, kde ten čierny sa môže držať zubami nechtami, ale toto si spomínam možno na jednu partiu, že to ten čierny zahral. No a zostávajú také akože polia ako G4 alebo teda E4. A veľmi často teda tí čierni práve aj v tejto partii sa to stalo, skočia na pole
na pole E4, pretože je to také veľmi, veľmi akože dobré pole zo všetkých poučiek, ktoré poznáme, že jazdec patrí do centra, plus teda útočí prípadne na pole F2 a ten pešiak, keď z D4 uhne, tak vlastne ten čierny môže hneď čachovať. Takže je veľká pravdepodobnosť, že práve ten jazdec pôjde niekde na to pole E4. Keby ste niečo podobné hrali za čiernych a sa vám to stane, tak v týchto štruktúrách vo veľa typoch otvoreniach platí, že na takéto, nazvem to, útoky je najlepšou odpoveďou protiútok a aj v tomto prípade najlepší ťah je D5, ale to vám zahrá iba hráč, ktorý už naozaj niečo o šachu trošku tuší a pokiaľ hovoríme o možno súperoch, ktorí sú na úrovni okolo 1100, 1300, 1500 a podobne, tak tam je veľmi malá šanca, že toto sa stane, ale skôr teda ten jazdec pôjde na E4. No a my pokračujeme hneď už teraz v útoku. Strelec na D5, je napadnutý ten jazdec, čo má robiť? Jediná možnosť, ako nejakým rozumným spôsobom pokryť, je ísť pešiakom na F5. No a toho pešiaka samozrejme vieme vyhodiť takzvaným ťahom mimochodom. Ak nepoznáte ťah mimochodom, odporúčam nejaké staršie video, ale verím tomu, že ho poznáte. Takže tí pešiaci sa vymenia, ten jazdec ako keby teraz zacúva naspäť, dokonca napadol aj strelca a vyzerá to, že je to v pohode. Ale nie je to úplne v pohode, príde strelec na G5. Pointa celej tejto ako keby operácie je tá, že čierny kráľ zrazu zostáva v centre, pretože nemôže robiť ošadu práve kvôli tomu F5, ktorým zachraňovali jazdca, čo sa mu podarilo, ale otvoril si diagonálu A2 G8 a ten kráľ vlastne už v tejto chvíli nemôže spraviť ošadu, lebo by mal šach. No a keďže máme kráľa v centre, tak sa dostávame k veľmi obľúbenej téme a to je útok na kráľa v centre. Nachádzame sa v 9. ťahu. No a tá partia teraz už bude v zásade iba na jednu bránu. Príde strelec na E7, toto je inak tiež taký veľmi dobrý ťah za toho čierneho. V tejto chvíli v podstate jediný, ten čierny už má asi iba jediné ťahy, ktoré môže v tejto chvíli hrať. Ale je to dobrý taký tematický príklad na to, že figúry môžu aj cúvať naspäť a pokiaľ ste pod útokom, tak snažte sa ich ako keby vrátiť naspäť do domčeka, aby tam pomáhali v obrane toho kráľa. Teraz samozrejme ten biely si musí dávať pozor, lebo čierny už hrozí naozaj zobrať tým strelcom. Už tá dáma nie je napadnutá, lebo sa strelec vrátil na E7. No tak biely v podstate veľmi jednoducho odstraňuje tých obrancov pred tým čiernym kráľom. Zobral to strelec. Ešte taká kooperatívna varianta, ak by náhodou to zobral pešiak, tak prichádza veľmi prozaický jazdec na G5, pretože si otvárame diagonálu s dámou na H5, šach a prípadným matom na F7. Takže toto sú také akože štruktúry, kde dáma H5 ako keby stále visí vo vzduchu a visí stačí iba keď naplánujete ten správny moment, kedy tej dáme uvoľní to miesto. Preto on to teda vyhodil so strelcom, ale teraz príde ako keby útok z druhej strany, zapája sa naša veža na E1 dáva šach, jazdec zacúva na E7, takže vidíme, že ten čierny naozaj stiahuje všetky figúry do tej obrany, no a biely zase prisúva ďalšie figúry do útoku, jazdec na E5, otvára si vlastne túto už nami spomínanú diagonálu na H5, aby mohol šachovať toho kráľa. Teraz v podstate je to veľmi nebezpečná situácia, lebo okrem toho, že teda hrozí šachtou dámou, tak hrozí ešte aj ďalšia nepríjemná vec a to je, ukážme si nejaký, kooperatívny ťah H6, vymyslím si teraz úplne ako keby odveci, ale hrozí vlastne tomu čiernemu aj také ako jazdec na F7 a zrazu tá dáma je úplne, úplne chytená a nemá kam ísť, okrem toho teda, že je napadnutá aj veža a tak ďalej. Ale hovorím, tu už ten čierny v podstate má, alebo volí si iba medzi zlými riešeniami a horšími. Takže po jazdec na E5 ten čierny sa rozhodol toho jazdca zlikvidovať. Veža samozrejme vezme toho jazdca. Ale úplne lepšie ešte ako zobrať toho strelca je opäť vložiť si tzv. Medzišach. A tak aj vlastne pokračovala partia, to znamená, po tej výmene na E5 my vlastne toho strelca nevezmeme hneď, ale až v ďalšom ťahu. A trošku ešte teda tomu čiernemu stiažíme život. Dáme najprv šach, on v podstate má šach, musí to nejak riešiť a ten strelec na E5 toho vezmeme v ďalšom ťahu.
Išlo G6, napadol dámu, dáma teda vyhadzuje strelca, napadá väžu. Teraz vidíte, zrazu s tým takým tempom máme brutálny tlak vlastne na tom Ečkovom stĺpci na toho čierneho kráľa. Veža na F8, ok, nenechá si ju vyhodiť v podstate s matom. No a ako má teraz biely pokračovať ďalej v útoku? A toto je opäť možno taká samostatná kapitola, ale veľmi jednoduché pravidlo platí. Aktivizujte svoje figury. No a vidím, že ešte tu teda ten biely má dve figury, ktoré sa vôbec nedostali k nejakému útoku, alebo teda čakajú tu na svoju príležitosť. Tak jednoducho ideme jazdec D2. Ten jazdec je veľmi nepríjemný, on vie teda hneď popreskakovať a zrazu môže byť vlastne hneď priamo zapojený do toho útoku. Čierny zahral C6, no a biely sa tým nedá vyrušiť, zahral jazdec na D6. V podstate teraz, ak by ten čierny vyhodil strelca, tak ide veľmi jednoduché jazdec na D6 mat. Je to tzv. Dusený mat, pretože ten král nemá kam ísť, nemá žiadne ústupové pole. Vidíte, ako je to veľmi dôležité, ja to naozaj opakujem stále, alebo vidím, že táto vec sa opakuje, že ľudia alebo hráči teda nechajú kľudne vzadu figury, nevyvinú ich. Treba, keď máte útok, zapojiť celú silu, ten jazdec alebo tá figura sa tam na dva ťahy dostanú a zrazu vlastne tá útočná sila sa brutálne vie zvýšiť. Takže po C6 zahral ten biely jazdec na E4, teda ten spomínaný mat na D6. Čierny teda zahral sám D6, aby nejakým spôsobom tomu predišiel, ale to je už iba také mútenie z vody, pretože mat ide tak či tak, jazdec na D6, šach, král musí ustúpiť na D7, jediné pole, prišlo strelec na E6, šach. Kam má ten král ustupovať? Opäť má iba jediné pole, král na C7. No a teraz pozor, ešte teda by nám mohol niekde akože utekať, ale stačí iba ten správny šach, takzvaný odťažný šach, plus sme teda vyhodili figuru s tým jazdcom a ten jazdec bráni aj ústupové pole na B6, no a ten král v tejto chvíli je už úplne v obklesení bielých figur, prišlo ešte posledné dáma D6 a Paul Morphy vyhráva partiu dáma krát D6 mat. Veľmi krásna útočná partia a úplne na tému, ako som videl 1000 partí a možno aj vám sa to práve stalo. Dostaneme sa do tej kľúčovej pozície, strelec na C5, no a tu si treba teda iba zapamätať, že biely musí naozaj veľmi energicky pokračovať, mysleť na to, že pokiaľ sa čiernemu podarí spraviť rošáda, tak v zásade ten jeho momentum sa vytratí a treba hneď nastupovať E5. No a pokiaľ teda váš super nie je vyslovene otrlý alebo nejaký špecialista v takýchto otvoreniach, tak priestoru, kde môže spraviť chybu a vojsť do nejakej temnej uličky, je naozaj veľká spústa, množstvo a tu naozaj ten biely má obrovskú šancu vyhrať krásnym a rýchlym matovým útokom. Ja verím, že sa vám bude v partiách, vo vašich partiách dariť. Takisto budem rád za váš like, komentár k tomuto videu, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.